Mm, Dobre ránko. Dzień dobry. Čo? Dzień dobry? Cześć, jestem Filip, jestem Polakiem. Ahojte, ja som Julka a som Slovenka. Dzisiaj przedstawiamy Wam film 10 zabawnych rzeczy w związku Polaka i Słowaczki. A dnes sa budeme rozprávať o 10 zabavných veciach vo vzťahu Poliak a Slovenka. Vítajte. Prvá vec, celkom zaujímavá, a určite to poznáte, na začiatku veľká romantika a tak ďalej. Ráno sa zobudíte vedľa svojho milovaného alebo milovanej a poviete si dobré ránko, ránečko. Albo dzień dobry. Áno. Od neho sa že dobrý deň. A ja, že čo sa deje? Sme pohananí? Alebo... To nie, Čo tak oficiálne? A ukázalo sa, že Poliaci síce majú slovo ráno, ale nemajú pozdrav dobré ráno. Albo nepoužívajú. Posiadamy tylko teraz dzień dobry, dobry wieczór i teoretycznie także dobranoc, ale to głównie jest pożegnanie, kiedy się idzie spać albo jest już późno. Takže sme sa niečo naučili. No a aby sme pokračovali, tak mne to prišlo strašne neromantické, lebo dobrý deň po slovensky, no možno keď niekoho stretnete na ulici, susedu, dobrý deň, suseda, tak tam prišla taká nová fráza, ktorú si vymyslel. Dzień dobry. Znaczy, to nie, że wymyśliłem, to taka istnieje. Dzień dobry. Ale to sa mi stále nezdalo, že úplne ono. Takže potom prešiel na slovenčinu, na ránko, ránečko, ale počas si hovorím, že mal by som rešpektovať to, že je Poliak a že v nich je to inak. A bude to tak vlastne, ako to je. Čiže sa prešlo späť na polštinu, ale vlastne teraz rozmýšľam, že my už sa nejako nehovoríme ráno, že dobrý deň, alebo ešte dobrý deň, dobré ráno. No, tak raczej wstajemy po Vieš, no prostu. tak očami, že vyspala si sa dobre. Bez słów się OK, rozumiemy. ideme pracovať. Alebo že, čo budeme jesť? Najlepsze. Pyrohy. Kolejnym punktem jest to, że wiele słów posiada inny rodzaj. Na przykład kot, po słowacku maczka. To zupełnie inne słowo, ale chodzi o to właśnie o to, że w polsku to jest rodzaj męski, a po słowacku żeński. I tworzy to różne ciekawe, zabawne sytuacje językowe. Na przykład, kiedy rozmawiamy o meblach. Załóżmy, że chcemy jakiś mebel kupić, a powiem ja, że o, to krzesło mi się podoba. A Julka powie, no ale je príliš szerokie, ale powinna powiedzieć szeroka. Široká, Ponieważ, to je stolička. no właśnie, stoliczka. Wtedy się często właśnie poprawi, że szeroka. To takie poprawianie się samemu. Áno, ale že napríklad, že je, ako pekná mačka. A ty čo povieš? Áno, No piękny. no, pekný, nie? Kot? Piękna kotek, no. Piękná kotek, áno, takéto presne, takéto situácie vznikajú. A my sa potom smejeme na sebe a ja už spočiatku sme sa ale viac milili. My sa už teraz tak nejak rešpektujeme každý svoj jazyk, że To też, ale na przykład ja często, jak już powiem, to już mi się nie chce oprawiać i zostawiam już piękną kota i już idziemy do przodu. pekný mačka a ideme ďalej. A to sa stáva skoro denne. Ale to je také skôr zabawne. Kolejną rzeczą jest to, że w języku słowackim występuje wiele znaków, ale także akcentów, które są trudne do wypowiedzenia dla Polaka. Dobre jest wtedy, kiedy ma się Słowaczkę, która cię jest w stanie chętnie poprawić. Ale nie popraviť ako popraviť, ale popraviť ako opraviť. Poprawić znaczy po słowacku zabić, na przykład skazańca. Totiž, v slovenčine je veľmi dôležité, kde je prízvuk, kde je dlhá, krátka slabika, lebo sa tým mení význam slova. A keďže sme na Slovensku, keďže žijeme na Slovensku zatiaľ a Filip je nutený v slovenčine komunikovať, napríklad s mojimi rodičmi,
tak je potrebné, aby vedel ten akcent správne povedať. Mali sme už aj taký post, že krémik a kremík sú dva rôzne významy a ch a h, chlad a hlad. Jedno to Je je, tvoje obľúbené písmenko? jedno to je good, drugie to jest chud. No, Ľo. lele. Dobre. Celkom ma to baví, ale myslím, že teba to až tak nebaví byť toľko opravovaný. No a keď ho stále opravujem, tak potom mi povie, že no tak teraz povedz si niečo po polsky. A ja že ok, dobre, už nebudem opravovať. No i wtedy mam ciszę. Poliaci ľubia pyrohy. A Bardzo. nie je to len, že ako národné jedlo, ale to je aj obľúbené jedlo a my keď sme boli v Krakove, tak tam sme ochutnali asi, neviem, strašne veľa druhov na vianočnom trhu. Áno, ja keď sa opýtam, že čo si dáš na obed? Už vidím to nusno, že no, zase pyrohy. Ja už rád niečo iné. A mám rada pyrohy, ale nie každý deň. Ale Poliaci robia výborné pyrohy, aj Slováci robia výborné pyrohy. Ale tí, čo som ochutala v Poľsku, chutili trošku inak. Celkom sa mi páčilo, že tam boli fakt veľmi, veľmi rozličné tie plnky. Asi najlepšia boli tie taká kyslá kapusta s hríbkami. Tak, Tie boli veľmi dobré. kapusta z grzybami, a inne te farsze na pylnie. Są ziemniakowe, kapustowo-grzybowe, mięsne, szpinakowe, owocowe. Dużo jest. Zemiakové sú často aj na Slovensku, aj tie ovocné máme. A tutaj na Słowacji w sklepach głównie można znaleźć, w sklepach i restauracjach głównie można znaleźć brędzowo-ziemniakowe pierogi. Nie widziałem jeszcze innych niż te brędzowo-ziemniakowe. Dobre są. No, takže pyrohy sem, pyrohy tam. Tak by sme mali častejšie jesť halušky, aby to nebola presila. Dobra, jestem za. Ja... Jeden dzień pierogi, drugie haluszki, może być? Ježiš, nás to parkujeme ďalej. Wiecie nie co, pamiętam taką historyjkę, jak moi rodzice jechali gdzieś na weekend i przygotowali dla mnie, mama przygotowała 2 kg pierogów ruskich. Ja przez ten weekend zjadłem te 2 kilo. To ten kłopot. To si mal najšťastnejší víkend v živote? Nie co powiedzieć, no. A čo sú to ruské pyrohy? To sú aké? Tradycyjnie pierogi ruskie są z ziemniakami i serem białym, twarogiem. W mojej rodzinie jednak ten ser biały nie jest dodawany, jest tylko ziemniaki. Tak lubię bardzo. Nazwa pierogi ruskie nie pochodzi od Rosji. To nie są rosyjskie pierogi, ani rusińskie. To pochodzi z województwa ruskiego, z czasów I Rzeczypospolitej. Vysvetlím, ruské pyrohy nie sú ruské, ako Rusko, ale to bolo vojvodstvo kedysi pri meste Lvov. To vojvodstvo už neexistuje, ale volalo sa ruské. Ďalšia taká vec je, ako rozprávame s rodičmi toho druhého. Pretože moji rodičia nehovoria po polsky a Filipovi rodičia nehovoria po slovensky. Aj keď teda sledujú náš blog a trošku sa už čo-to priučili, tak je to celkom zábavné. Pre teba asi trochu ťažšie, pretože na tom Slovensku, keďže sme, tak ty sa s svojimi rodičmi stretneš osobne. A stalo sa nám dokonca na začiatku také, že išli sme na nejakú, myslím, že prvú návštevu. Všetko dobre prebehlo, všetko bolo fajn, veselo, príjemne. A večer volá mama a hovorím, že ďakujem za pozvanie a že ako sa jej páčilo stretnutie. A ona hovorí, že dobre, ale nemohol by Filip na budúce hovoriť po slovensky? Že by sme aj lepšie rozumeli. A vtedy na to prišlo, že vlastne, áno, my keď sme išli na tú oslavu, my sme si hovorili, že bude hovoriť po slovensky, ale boli sme tam prví, rozprávali sme sa tak, ako sme zvyknutí a keď prišli hostia, tak sme si to nejako neuvedomili, že naďalej fungujeme polsko-slovensky. Fungujemy. Julka za to z moimi rodzicami rozmawia tak, że jest to głównie po słowacku, ale używa słów polskich, szczególnie wtedy, kiedy jest jakieś słowo, którego na pewno by nie rozumieli. Na przykład po słowacku z powrotem to jest speć, ale moi rodzice by nie rozumieli, dlatego często użyła właśnie z powrotem. Ale už sa stalo, a to dokonca pred pár dňami, že som napísala, že niečo, že už sme späť, alebo niečo také.
A tvoja mama, že spať? Že idete spať? To wcześniej, nie? No. Áno, ja tak slovensko-polský, pretože my viac komunikujeme hlavne cez chat, písaním. No a v takom prípade, keďže ja neviem až tak dobre písať v polštine, asi bolo ľahšie hovoriť. Nebolo? Ja neviem. No. No tak proste píšem po slovensky a to, čo je také úplne odlišné, tak to napíšem buď foneticky v slovenčine, alebo potom kričím, že ako sa to píše? No prawda. Prawda. Nie zaprzeczam przecież. Żyjąc na Słowacji, nie jest to możliwe, aby uniknąć spotkania z językiem czeskim. Czy to już w filmach, czy sobie gdziekolwiek, no. Oczywiście powszechnie tutaj słowacki wszędzie. Z dwóch zdań. Ale często tam gdzieś się przytrafi ten czeski. A jak się chce oglądać jakieś filmy, to w internecie często są dostępne z czeskim dubbingiem. Slovenská a česká kultúra je veľmi silno prepojená. Je veľa filmov v češtine alebo s českým dubbingom. Tak spočiatku to bolo tak, že aby sa to nepletlo, lebo tie slova síce sú to Slovania, ale tie slova sú odlišné. Majú iný zase význam. Niekedy fakt jedno slovo je v všetkých troch jazykoch, ale úplne iný význam má. Takže nechcel som, aby to bolo veľmi také metúce, takže spočiatku som tak nejak dávala bokom všetky filmy s češtinou, ale už som bola z toho taká trošku aj frustrovaná, lebo niektoré veľmi dobré dokumenty a tak boli, ako zahraničné napríklad, boli preložené do češtiny a sme nemohli pozerať, no a potom ty si sa vlastne v rámci jedného projektu aj túto mal možnosť na Slovensku spoznať osobne dnes s 2 Čechmi. Takže tam bol nutený pričuchnúť trochu bližšie k tej češtine, no a potom nejako tak už som si povedal, že tak dobre, tak budeme aj filmy a tak pozerať, no, takže učí sa aj slovenčinu, aj češtinu. Jej. 2 języki naraz. 2 slovanské jazyky naraz. Tak napríklad slovo sklep v polštine znamená obchod a v češtine znamená pivnica. Alebo potom treba niekde ovládať aj 3 názvy pre jednu vec, napríklad náš cencul, po polsky sopel, to už sme mali v tých srandovných slovičkách a metúcich slovičkách a po česky rampouch, takže zase ďalšie slovo. Takže celkom môžeme mať širokú túto zásobu slovnú. Szerokie słownictwo, tak. Ďalšou takou vecou je, tak ako sa Poliak nevyhne češtine, tak sa Slovák nevyhne lektorovi. A čo je to vlastne lektor? Lektor je, neviem, či si, mnohí si asi pamätáte, že kedysi neboli všetky filmy dabované, ale bol tam len taký hlas, ktorý ako keby rozprával ponad pôvodný zvuk. A ešte myslím, že dnes STVčka niekedy dáva takéto filmy, kde je pôvodný zvuk a takýmto, ja neviem, voiceover, ja neviem, ako sa to teraz po slovensky povie, ale dopíšeme titulkami. No a ono pre mňa je to také, ja som zvyknutá, že dokumenty sú tak robené na Slovensku, v Čechách, v dokumentoch je to bežné. Ale filmy, ako, mne tam chýba ten dubbing, lebo keď je tam nejaká romantická scéna a ten lektor, že poď sem, ľúbim ťa, obím ma, smuk, no akože to není żadne emocje. Emocje masz w aktorach, tam słychać przecież słychać ich głosy. No hej, ale ja naraz počúvať aj lektora, aj vnímať tie emócie. No spočiatku to bolo pre mňa niečo strašné, ja som sa tomu dosť dlho bránila. Čiže ak bola nejaká iná možnosť v slovenčine, angličtine, v češtine, tak som uprednostňovala takúto verziu filmu. Ale nejak som si nakoniec zvykla, to sa povedať. Hej. Možno už mi to nejako nevadí. No, to tak dla Polaków powiem, że na Słowacji, w Czechach filmy się głównie dabuje. Nie wiem, czy mam takie słowo. Podkłada się głosy aktorów, a lektor jest taki cudzy. Brzmi tak cudzo bardzo. W takich dokumentárnych seriálov. No ale w filmach to jest tak, takie. No, vo filmach nie. Takže lektor, no. Takže lektorom alebo radšej dubbing? Lektorem? Radšej dubbing.
Podzielcie się w komentarzach Dubbing. swoim poglądem. Dubbing. Oczywiście lektor, a jedziemy na następnego pytania. Nie pytania, tylko następnej kwestii. W Polsce i na Słowacji jest inna waluta. W Polsce złote, a na Słowacji euro. Na początku związku wyglądało to często tak, że przeliczaliśmy, przynajmniej ja przeliczałem pieniądze, jak to wygląda w drugiej walucie, znaczy jak to i na złotówki. A no, z czasem już tak przyzwyczaiłem się i już raczej po prostu myślę w euro. No to ja som to nikdy neprepočítavala, lebo sme na Slovensku, ale teraz nedávno sme začali sledovať dvoch takých veľmi zaujímavých poľských cestovateľov. Podróżników. Jeden na YouTube a je to fakt odporúčame, jedna sa volá Bez plánu a potom jedna Polka, ten kanál sa volá Glob Story. Tak. No a teraz oni ako cestujú po svete, tak vysvetľujú, že koľko ich stáli raňajky, jeden tam teraz chodil po Ázii, jeden tuším po Amazonke, no a proste tie ceny v tých zlatých mne nič to nehovorilo, takže to potom bolo tak, že koľko, a Filip mi to prepočítaval. Ja mám akorát tak v hlave, aký je ten pomer česká mena a euro, ale na to zloté sa nejako neviem naučiť. A ja za to tej česky. Ciekawą rzeczą są odległości w kraju. Było dla mnie dziwne, kiedy słyszałem rozmowy, jak to z Bratysławy do Koszyc jest taka daleka droga, 4 godziny. Ja myślałem, że to nie jest taka daleka droga. No. Przecież z południa Polski na północ Polski to też pewnie chyba z 9-10 godzin się jedzie. I to tak dziwi, dla mnie to jest takie dziwne w tym, że to jest taka daleka droga. Tak to bierzecie. Áno, no na začiatku sme z toho mali trochu také, neviem, či pnutie, alebo ako to nazve, ale keď som povedala, Ježiš, že z Bratislavy do Prahy je tak ďaleko, alebo z Bratislavy do Košíc, že cestovala som až na druhý koniec Slovenska, že to tak dlho som cestovala, a že koľko si cestovala, že 4 hodiny, alebo tak. A to že čo, že iba? A ja, že jak iba? Že Slovensko je také malé? Slovensko nie je už také malé. Jest piękne. No ale v porovnaní s Polskom naozaj to je asi krátka vzdialenosť. To je. Tie vzdialenosti vnímame asi inak, keď to porovnávame naše dve krajiny. No. Oj, tak ďaleko je do Prahy. Že tak ďaleko je do Košic. No. To co dopiero kiedy pójdziemy do Gdańska, to dopiero będziesz podczas podróży. Tak sa teším už. Dobrze. Poďme. Za fokami, za tuleňmi. Videli ste už náš článok o tuleňoch? Pozrite si. V Polsku žijú tulene. Prečítajte a pozrite si živé kamery. Čo tam robia. No a posledný taký zaujímavý bod je asi písanie na poľskej a slovenskej klávesnici a poľská a slovenská gramatika, kde teda keď niekto píše na mojej klávesnici, tak potom tam nechá hej, a potom tam nechá polštinu. Ja idem písať, zrazu mi to píše nejaké haky, a potom hej, ty si bol na mojom počítači? Nie. To asi mačky. Felix. Na pewno. To ty, že? To sú také srandy. Ja som sa nenaučila zatiaľ na tej poľskej klávesnici písať. Ja píšem málo v polštine a väčšinou si to tak píšem, že si kopírujem to a on z nejakých slov, keď spolu čatujeme. Ja si nájde nejaký text a odtiaľ si to vykopírujem. By som sa nemala priznávať, že? A ty vieš dobre slovenskú klávesnicu? No, często zgaduję, że gdzie są te znaki specjalne, ale no jakoś mi to idzie. Ja sa ešte musím naučiť. Ja málo píšem po polsky. Będziemy pisać dyktanda. Diktáty.
Áno, napíšme si diktáty. Dobrze. Dobre, to bola posledná zábavná vec Ostatnia zabawna rzecz. v našom poľsko-slovenskom vzťahu. Medzičasom k nám privítal aj náš kocúr Felix, toho, ktorého ste videli aj v úvodnej scéne, ktorý si myslel, že ideme spať, tak sa k nám pridal. Co? No. Śpi mi teraz na ramieniu. Zlatý. Dúfame, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak nám zanechajte like. Ak áno, tak nám zanechajte like. A prihláste sa na odber, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. A takisto pozrite na našu stránku polishslovak.eu a takisto na náš Facebook Polishslovak alebo aj Instagram. Pięknie powiedziałaś wszystko. Tak, w dalszym wideo. Pa, Do majcie sa. zobaczenia. Na razie, hej. Może jak mam to zacząć? Ja nie wiem, jak mam zacząć. Budeme mať dosť nepodarených scén. Jest to taka sprawa, która... Troszkę cię to urażało, kiedy... A, Boże, nie wiem, jak chciałem powiedzieć na tym. Wiem. No,